je, pozri, Štefánik, ale ktorá to je rúža? Vás pekne krásne chcem privítať na našom Myšľanskom vedeckom múzeu, ktoré je venované vlastne nálezom z doby bronzovej, konkrétne kultúry otomanskej. A táto kultúra sem prišla do okolia našej obce približne v roku 1700 až 1800 pred našim letopočtom. Šípy a bronzových dyk, ako sú tieto tamto, hej. Prostá ihlica, ktorú používali tkáči spolu s týmto. A táto obeta spadá približne na rok 1450 pred našim letopočtom. Približne v týchto miestach oporu peci dali tú keramiku, ktorá bola vyhotovená len v rukách. Úplne zaujímavosťou je to, že v závislosti od ročného obdobia, či to bol jar alebo zima napríklad, tak tie hroby boli inak orientované. Konkrétne Čerhov patrí do vinohradníckej oblasti Tokaj, ale aj naďalej si mohli zakladať cintoríny len mimo dedín, čiže práve mimo dedín nájdeme tak. Nachádzame sa pri kostole rímskokatolíckej cirkvi v Čerhove. Prešiel rekonštrukciou, došlo k výrezu tejto tabule a osadeniu. Pôvodná dedina bola sústredená okolo dvoch majerov. Horný majer, tu boli vinohrady, a dolný majer obrábali tú časť, ktorá nebola obcovitá. Byli sme na niektorých miestach, kde sme sa ešte mali zastaviť, si niečo povedať. Takto hnietnúť, začne sa z nej vyparovať voda, začne sa takto scvrkávať, až sa postupne scvrkne až do takejto formy. A už tu napadá, áno, tá pleseň potiticina už tu je, a ona už bude zaceľovať túto jednotlivú obuchu. A celoročne tu stáva teplota 12 stupňov a vlhkosť je tu 80%. Nachádzame sa v expozícii, ktorá je venovaná šľachtickým rodom Trebišovského kaštieľa, ktoré tu prebývali. A práve tento kaštieľ bol postavený v roku 1786 a ako prvý začal stavať Imrich V. Čáky s manželkou Rozáliou. Taktiež, ktorý namaľoval posledný portrét po smrti Juliusa pre jeho manželku Katinku Plačky pod krížom. Do Budapešti,
U nás v mauzoleu je replika v tej istej veľkosti, ale už len replika tohto portrétu. To, čo vy vylúštíte v tých šifrách, tak je 7 rôznych miest v rámci dediny. A keď na to miesto prídete, tak niekde tam nájdete maličký proste štítok nalepený. Je na ňom Mensa logo, aby ste teda vedeli, že neopisujete nejaký inzerát. A tam je indícia, čiže vy získate 7 indícií, ktoré vám ukazujú na heslo. Keď budete vedieť heslo, tak mi ho pošlete do WhatsAppu. Každý tým dostanete obálečku, na obálke je na mne telefónne číslo. Na 6. mieste, nebudem hovoriť posledný, ale 6. 8. boli Rammstein. Od nich som dostal riešenie 15:02, bolo 4 hodiny 47 minút toho riešenia. Dvihnite ruky tým Rammstein, ja som zvedavá. No, na 5. mieste sú Tokáni. To sú... Hore ruky! To bol jediný tým, ktorý poslal najprv nesprávne riešenie. Váš čas bol... Na čas aj s tými 20 minútami navyše bol 13:53, takže ste takto. Na 4. mieste Exit. Dvihnite ruky, Exit! Oni odovzdali 13:25, 3 minúty ich predbehla Kanada. Oni to odovzdali 13:22, isté riešenie trvalo 3 hodiny a 7 minút. Na 2. mieste tým, ktorému stačí len 2 indície, rodinkári. Ruky hore! Odovzdali 12:51 a teda trvalo ich to 3 hodiny a 36 minút. A na 1. mieste tým so sladkým názvom Tiramisu odovzdali v šialenom termíne 11:25. Trvalo im to celé 70 minút. Takže gratulujem, boli perfektne. Aké bolo heslo? Tieň? Čože? Tieň? Áno.